Zvýšenie hodnoty nehnuteľnosti prostredníctvom vylepšenia interiéru. Avšak upozorňujeme, že dôležitým aspektom je aj lokalita, v ktorej sa nehnuteľnosť nachádza. Poprvé, renovácia kuchyne. Kuchyňa je jednou z najdôležitejších častí domu. Modernizácia kuchynských spotrebičov, výmena pracovných dosiek, renovácia skriniek a vloženie kvalitného osvetlenia môžu výrazne zvýšiť hodnotu. Po druhé, kúpeľňa. Podobne ako kuchyňa je aj kúpeľňa dôležitým faktorom pri ocenení nehnuteľnosti. Investícia do novej vaničky, zásteny, dlažby alebo moderných zariadení môže mať veľký vplyv na cenu. Po tretie, podlahové krytiny. Kvalitné podlahy ako sú parkety, dlažba alebo kvalitný vinyl môžu zvýšiť hodnotu nehnuteľnosti. Staré alebo zničené koberce by mali byť vymenené. Smart technológie. Integrácia inteligentných technológií ako sú termostaty, osvetlenie a bezpečnostné systémy. Dajte nám follow a sledujte ďalšie videá.